Vážené dámy, vážení páni, dovolím sa srdečne privítať na pôde Univerzitnej knižnice v Bratislave na dnešnej prednáške, ktorú pripravili kolegyne z kabinetu rukopisov starých a vzácnych tlačí na tému arabské, turecké a perské rukopisy z Bašagičovej zbierky. A táto prednáška je pri príležitosti nedávneho 100. výročia Bašagičovej zbierky v historických fondoch našej knižnice, ktorú sme presne pred 100 rokmi legálne zakúpili od významného zberateľa z územia Bosny a Hercegoviny Safeta Bega Bašagiča. A práve je to taká jedinečná príležitosť si aj zaspomínať, ale aj vyzdvihnúť dôležitosť tejto významnej zbierky rukopisov a starých tlačí, ktorá je zapísaná na Medzinárodnom registri pamäť sveta UNESCO. A samozrejme naša knižnica je veľmi hrdá na to, že dostávame komplimenty od významných návštev a z celého sveta práve za to, že sa veľmi príkladne naše kolegyne z kabinetu rukopisov starých a vzácnych tlačí príkladne starajú o túto vzácnu zbierku, ktorá je medzi tým kompletne zreštaurovaná a ktorá je zdigitalizovaná. A samozrejme sme veľmi poctení, že vždy, keď je významná štátna návšteva alebo významná návšteva z Ministerstva kultúry alebo zahraničných vecí a európskych záležitostí, tak veľmi často práve kroky takéto významné návštevy zavedú k nám do kabinetu, aby si mohli pozrieť originály týchto vzácnych exemplárov. Skôr ako začneme, by som si dovolila ešte medzi nami privítať vzácnych hostí. Medzi najvýznamnejšieho hostia radím pána docenta Galamboša, ktorý je medzi nami, ktorý je autorom našich faksimile, originálov exemplárov Bašagičovej zbierky. Pán docent Galamboš je reštaurátor a veľmi významný reprezentant Slovenského národného archívu. Niektorí pána docenta Galamboša nepoznáte, tak sedí v 3. rade. A vďačíme mu za to, že niekoľko rokov intenzívnej práce nám vyhotovil mimoriadne kvalitné verné napodobeniny najvzácnejších exemplárov tejto Bašagičovej zbierky práve preto, aby sme ju mohli vystavovať v zahraničí, na zahraničných výstavách alebo aj na domácej pôde. Po skončení dnešnej prednášky vás preto srdečne pozývam, aby ste si predtým, ako odídete z našej knižnice, ešte prezreli výstavu práve týchto faksimile na barokovom nádvorí v priestoroch barokového nádvoria v susedstve tejto prednáškovej sály, kde sú tieto vzácne diela vystavené. A dovolím si podotknúť na margo významu týchto faksimile verných napodobenín, že jedná sa o naozaj unikáty, sami o sebe sú umeleckými dielami. Keď sme vystavovali v zahraničí, naposledy sme mali možnosť vidieť reakcie vlastne expertov, ktorí sa venujú takýmto rukopisom a starým tlačiam na pôde Iránskej národnej knižnice v roku 2018, kde sme s pani doktorkou Mesarošovou inštalovali výstavu v rámci Dní slovenskej kultúry v Iráne, ktorú organizovalo Ministerstvo kultúry. A keďže je to naozaj ďaleké zahraničie, tak sme si nedovolili vyviesť do Slovenskej republiky originály, takže sme práve cestovali z faksimile z umeleckej dielne pána docenta Galamboša. A podľa tých reakcií knihovníkov a zástupcov ministerstiev Iránu sme videli, že boli úplne fascinovaní kvalitou tejto práce. Takže dovolila som si teda na úvod vyzdvihnúť tohto vzácneho hostia, pretože jemu vďačíme za to, že sa môžeme prezentovať v zahraničí a že robíme dobré meno aj Slovenskej republike, aj rezortu kultúry, aj slovenskej diplomácii sme veľmi nápomocní. A ďalej by som ešte chcela privítať medzi nami pani Kosovu, našu dlhoročnú kolegyňu, bývalú riaditeľku Pamiatkového úradu Slovenskej republiky, takže si ju dovolím privítať. A je to aj zástupkyňa katedry knihovníctva informačné vedy pani Forišová, takže vás vítam medzi nami. Pardon, Španiová, zavidata, prepačte. Už je to... A ohlásili sa ešte zástupcia Ministerstva kultúry, odboru medzinárodných vzťahov pod vedením pána Šaláta, takže ak prídu, tak prídu možno v časovom sklze, ale nebudeme na nich čakať. A dovolujem si teda odozdať slovo pani doktorke Mesarošovej aj kolegyniam, pani Sibilovej zástupkyni a pani Vrtochovej, ktoré si pripravili veľmi atraktívne podanie jednak príbehu Bašagičovej zbierky, ako sa k nám dostala, jej významu a aj najvýznamnejších exemplárov, ktorými disponujeme. Takže týmto mi odozdávam slovo. Nech sa páči. Ďakujem. Dobrý deň.
Zbierku orientálnych rukopisov a tlačí v Univerzitnej knižnici v Bratislave dnes nazývame aj Bašagičovou zbierkou. Kto ale vlastne bol jej pôvodný majiteľ? Kto bol Safet Bek Bašagič? Keďže ide o jednu z najvýznamnejších a najvšestrannejších osobností Bosny a Hercegoviny 19. a 20. storočia, odpoveď nie je jednoduchá. Dnes ho poznáme a považujeme ako za zakladateľa orientálnych štúdií v Bosne a Hercegovine, no bol veľmi dobre známy aj ako poet, literárny historik, kritik, prekladateľ, novinár, kultúrny aktivista a rovnako aj politik. Bol úspešný a dosiahol značné výsledky v každej z menovaných oblastí. Dnes ho prezývajú aj otcom bosnianskej renesancie alebo bosnianskeho národného obrodenia. Safet Bek Bašagič sa narodil 6. mája 1870 v obci Nevesinie v južnej časti Hercegoviny, ale v čase jeho narodenia táto obec patrila pod osmanskú nadvládu. Svet, v ktorom vyrastal, bol teda islamský, bol ovplyvnený islamskou kultúrou a jeho korene pochádzajú z islamského sveta. Bol to bosniansky moslim. Bol hlboko spojený s bosnianskými aj osmanskými tradíciami. Jeho rodičia, otec Ibrahim, bol jedným z posledných po turecky píšucich bol jedným z posledných po turecky píšucich bosnianských básnikov. Matka bola vnučka slávneho osmanského generála. Mal 4 súrodencov a v roku 1882 sa rodina presťahovala do Sarajeva, kde začal písať poéziu a navštevovať tamojšie gymnázium. Na obrázku máme politickú mapu Balkánu v čase narodenia Safeta Beka Bašagiča. Čiernym krúžkom tuto máme označenú vlastne obec Nevesinie, kde sa Bašagič narodil. Ako vidíme, celá Bosna a Hercegovina spadala pod osmanskú nadvládu, avšak v čase 19. storočia bol Balkán nazývaný aj s pušným prachom práve preto, lebo sa tu snažili uplatniť svoje vplyvy Rusi, Angličania aj Francúzi a tá politická situácia na Balkáne bola veľmi dynamická a menila sa pomaly každých 10 rokov. Po zmaturovaní odišiel v roku 1895 na Viedenskú univerzitu, kde sa venoval štúdiu orientálnych jazykov a literatúry. Získal tu o niečo neskôr v roku 1910 aj doktorát z islamských jazykov. Už z názvu jeho dizertačnej práce Bosniaci a Hercegovci vo svete islamskej kultúry možno cítiť jeho záujem o život juhoslovanských moslimov na Balkáne za čias Osmanskej ríše a jeho budúce celoživotné zameranie. Medzi tým Bašagič stihol vyučovať arabský jazyk na Sarajevskom veľkom gymnáziu, ale bol aj spoluzakladateľom časopisu Behar, viedol študentské združenia napríklad Gajret, či športový klub El Kamer zameraný na cyklistiku. V roku 1907 vydávala aj politické noviny Ogledalo a v tomto období sa stal sa takým hlavným predstaviteľom bosnianskej poézie. Okrem poézie písal aj historické eseje, odborné spisy, ale to až neskôr. Čo sa týka tej poézie, tak sa zameriaval najmä na bosnianske dedičstvo, národnú identitu, ospevoval krásy bosnianskeho regiónu. Na obrázku môžeme vidieť titulnú stranu prvého čísla časopisu Behar, alebo aj fotografiu z toho združenia Gajret. Niekde na nej by mal byť aj Bašagič, ale neviem, ktorý to je presne. Písal pod pseudonymom Mirza Safet a vlastne niektoré tie diela svoje si vydával vlastným nákladom. Po získaní titulu doktora bol menovaný za profesora na katedre orientálnych jazykov v Záhrebe. Bol tiež historikom, zaoberal sa bosnianským folklórom a literárnou históriou, propagoval najmä bosniansku ľudovú tradíciu a poéziu.
Z historických esejí spomeňme napríklad Stručný úvod do minulosti Bosny a Hercegoviny či Významní Chorváti, Bosniaci a Hercegovci v Osmanskej ríši. Pracoval na budovaní spojení medzi Bosniakmi, Srbmi a Chorvátmi so zameraním najmä na kultúrnu jednotu, ale takisto žiadal aj rešpekt k rozmanitostiam Bosny. Z jeho prekladateľskej činnosti spomeňme napríklad preklady Omara Chajama do srbochorváčtiny. Aktívny bol aj politický, až dvakrát zastával funkciu predsedu bosnianskeho snemu, čo je obdoba vlastne nášho parlamentu, a túto funkciu zastával až do pádu Rakúsko-uhorskej monarchie. Jednou z jeho kľúčových myšlienok bola práve tá jednota bosnianských ľudí, ku ktorej stále vyzýval bez ohľadu na nejaké náboženské rozdiely. Veril v dôležitosť spoločného kultúrneho dedičstva, ktoré by mohlo spojiť vlastne rozmanité národy ako moslimov, Chorvátov a Srbov žijúcich v Bosne. Krátko po prvej svetovej vojne sa snažil presadiť v diplomatických službách novovzniknutého kráľovstva Srbov, Chorvátov a Slovincov, ale tam úspešný veľmi nebol. Začal sa teda zameriavať na tvorivú činnosť. Od roku 1919 pracoval ako kurátor Zemského múzea v Sarajeve. Tento post zastával až do roku 1927, kedy sa kvôli svojmu zhoršujúcemu zdravotnému stavu rozhodol odísť dobrovoľne do výslužby, avšak svojej vedeckej práci sa venoval aj naďalej. Stal sa rešpektovanou osobnosťou ako v Bosne, tak aj na širšej juhoslovanskej scéne. Bol ženatý, mal 5 detí. Ani jeho život sa však nezaobišiel bez úskalí a pádov práve kvôli tej zložitej situácii politickej na Balkáne. Mnohokrát sa stretával so zákazmi zastávať niektoré posty, vzdelávať sa alebo pôsobiť v niektorých úradoch. Safetbek Bašagič zomrel predčasne 9. apríla 1934. Bolo to vlastne 90 rokov od tejto udalosti v Sarajeve, v Juhoslávii, dneska je to Bosna a Hercegovina, vo veku 64 rokov. Zanechal však po sebe silné dedičstvo, ktoré ovplyvnilo budúce generácie. Jeho ostatky sú uložené na dvore Gazi Husrevbegovej mešity. Ďakujem za pozornosť. Ja by som vás v mojej časti dnešnej prednášky rada oboznámila s procesom nákupu Bašagičovej zbierky do univerzitnej knižnici, ktorá sa uskutočnila počas 9 mesiacov roku 1924. Skôr ako sa budeme venovať tej kúpe, tak by som sa venovala veľmi krátko a stručne predstaveniu tej knižnice alebo zbierky Bašagičovej. Označujeme ju ako jedinečnú zbierku islamskej kultúry v strednej Európe. Túto je jedinečnosť alebo unikátnosť vnímame z toho pohľadu, že vlastne takýto typ zbierky islamskej kultúry by sme skôr čakali, že bude pochádzať z Afriky alebo Ázie a nie z Balkánu a teda z moslimskej rodiny priamo zo Sarajeva. Jej unikátnosť bola potvrdená aj v roku 1997, keď rukopisná časť zbierky bola UNESCO zaradená na program Pamäť sveta. Udialo sa tam vlastne potom, čo v roku 1992 vyhorela v Sarajeve Národná knižnica a zhoreli teda aj vzácne rukopisy islamské, ktoré opatrovala táto knižnica. Celá zbierka je uložená ako súbor v kabinete rukopisov a starých a vzácnych tlačí univerzitnej knižnice a obsahuje presne 598 rukopisov, 496 tlačí v arabskom, perskom a tureckom jazyku. Obsahuje diela klasikov islamskej literatúry, ale Bašagič do nej priradil aj diela bosnianských, srbských, chorvátskych a tureckých osobností, ktoré písali po arabsky alebo používali arabské písmo.
Súčasťou zbierky je aj rukopis stredovekého perského básnika Omara Chajjáma, ktorý žil na prelome 11. a 12. storočia. Sú to jeho známe štvorveršia a tento rukopis ako jeden zo zbierky zohral veľmi zaujímavú úlohu pri samotnom predaji alebo o záujme o kúpu Bašagičovej knižnice v tom roku 1924. Už samotný Bašagič poznal význam alebo hodnotu tohoto rukopisu a bol prvým, ktorý preložil zo pár týchto štvorverší do srbochorváčtiny. Ohľadom kúpy Bašagičovej knižnice máme informácie z archívneho prieskumu, ktorý uskutočnila pani doktorka Mesárošová. A je to vlastne list z apríla 1924, ktorý napísal riaditeľ Univerzitnej knižnice Jan Emler a adresoval ho vlastne nadriadenej inštitúcii, čo bolo vtedy Ministerstvo školstva a národnej osvety v Prahe. V tomto liste písal o tom, že dostal ponuku na kúpu zaujímavej orientálnej knižnice. Súčasťou listu boli aj dve prílohy, kde bol vlastne tlačený zoznam rukopisov. Bol to vlastne katalóg, zrejme teda katalóg, ktorý sám Bašagič si vypracoval k svojim rukopisom. Tie boli teda v tlačenej podobe a potom rukopisný zoznam tlačí. V liste píše aj o tom, že Bašagič za túto svoju zbierku požaduje sumu 50 000 československých korún. A Emler žiadal ministerstvo, aby teda odborne posúdili, či je zbierka hodná kúpy, aby sa vyjadrili k požadovanej cene a žiadal v tomto liste, aby bola zbierka pridelená Univerzitnej knižnici v Bratislave s tým, že sa vytvorí orientálne oddelenie na pôde našej knižnice. Záujem o kúpu Bašagičovej knižnice mali aj iné osobnosti. Pomedzi nich vyniká hlavne dánsky orientalista Arthur Emanuel Christensen, ktorý viedol prvú katedru orientalistiky na Kodanskej univerzite v rokoch 1919 až 1945 a sám napísal dizertačnú prácu o Omarovi Chajjámovi a jeho poézii a prekladal tiež verše tohoto perského básnika. Tento dánsky orientalista bol taký nadšený objavením tohoto rukopisu Omara Chajjáma, že chcel si vlastne kvôli rukopisu kúpiť celú Bašagičovú knižnicu. Ďalší záujem bol cítiť zo strany českého orientalistu Jaromíra Boreckého, ktorý opäť celý život prekladal perského básnika Omara Chajjáma a v rokoch 1920 až 30 bol riaditeľom verejnej a univerzitnej knižnice v Prahe. Je to vlastne predchodkyňa dnešnej Národnej knihovny. Jaromír Borecký už v roku 1921 pre knižnicu mal teda úspech, že kúpil jednu zbierku perských, arabských a tureckých rukopisov, a to konkrétne z pozostalosti osmanského štátnika a vzdelanca Ahmeda Vefika. A práve Jaromír Borecký ako riaditeľ spomínanej knižnice vypracoval pre ministerstvo aj schválenie na kúpu Bašagičovej zbierky. Bolo to stále v tom roku 1924, keď vystavil odporúčanie, v ktorom teda vyjadril svoju úvahu o tom, že by mal záujem túto Bašagičovú zbierku získať pre knižnicu, pre verejnú a univerzitnú knižnicu pražskú. Odôvodňoval to tým, že vlastne ich knižnica má literatúru vhodnú na spracovanie samotnej zbierky aj odborníkov a v tom prípade by Univerzitná knižnica v Bratislave dostala z Bašagičovej zbierky len duplikáty,
ktoré by teda Pražská knižnica vyradila. Nakoniec však súhlasil s nákupom pre Univerzitnú knižnicu v Bratislave Borecký, ak na to knižnica použije vlastné finančné zdroje. Myslel konkrétne na finančný dar Československej cukornej komisie. Bola to komisia, ktorá mala na starosti výrobu cukru a hospodárenie s cukrom a táto vlastne zo svojho zisku v roku 1920 darovala tak Univerzitnej knižnici v Bratislave, ako aj verejnej a univerzitnej knižnici v Prahe 1 000 000 československých korún, z ktorých nakoniec bola aj Bašagičova zbierka zakúpená. Čiže keď prebehlo to schválenie ministerstvom, tak už sa mohlo začať realizovať samotný nákup. Ten prebiehal od júna roku 1924. Na realizáciu si riaditeľ UKB Emler vyžiadal o ministerstva súhlas, aby celú túto kúpu zrealizoval orientalista Ján Ripka, ktorý vlastne vypomáhal tu v Bratislave v knižnici. Ján Ripka osobne teda vycestoval do Sarajeva, kde sa stretol s Bašagičom, s ním celú kúpu osobne prešiel, skontroloval všetky dokumenty podľa zoznamov, identifikoval ich, dokonca sa mu podarilo tú cenu tak priaznivo dohodnúť, že teda niektoré stlačí dostala Univerzitná knižnica zadarmo. Musel Ripka vybaviť aj súhlas na vývoz celej tejto zbierky zo Sarajeva, keďže bol tento vývoz do cudziny obmedzený, a zabezpečil aj dopravu do Bratislavy, buď teda loďou po Dunaji alebo železnicou. Presné okolnosti alebo ten prevoz, ako prebiehal, nie sú zdokumentované alebo sa nezachovali tieto dokumenty, keďže išlo o dosť utajovanú okolnosť alebo transakciu. Od júna vlastne až do konca roka za týchto pár mesiacov sa podarilo knihy úspešne prepraviť až priamo do Bratislavy a najvzácnejšie, bolo to 5 vzácnych kusov rukopisov, doniesol pán Ripka osobne. Kto bol ten záhadný orientalista Ján Ripka? Je to vlastne orientalista českého pôvodu, svetovej povesti, ktorý patrí jedným z prvomenovaných členov Pražského orientálneho ústavu. V roku 1927 sa stal profesorom tureckej a novoperskej literatúry na Karlovej univerzite v Prahe. V roku 1939 už bol dekanom Filozofickej fakulty Karlovej univerzity a patrí k prvým akademikom Československej akadémie vied. Získal čestné doktoráty univerzít v Paríži, vo Varšave a v Teheráne. Čiže naozaj to bola osobnosť svetovej povesti, ktorá pre nás túto Bašagičovú zbierku do Univerzitnej knižnici zabezpečila. V čase, keď to pre nás realizoval, ešte nebol habilitovaný, čiže bol tesne po skončení štúdií. Pre Univerzitnú knižnicu pracoval v rokoch 1922 až 1925 ako zamestnanec pridelený na výpomoc priamo tým ministerstvom školstva a národnej osvety. To, že sa mu podarilo získať ponuku na nákup Bašagičovej zbierky, môže byť aj spôsobené tou okolnosťou, že spolu s Bašagičom v rovnakom roku 1919 obhajovali alebo získali doktorát na Viedenskej univerzite. Ripka mal už v tom roku 24 skúsenosti s nákupom orientálnych knižníc, alebo bol to práve on, ktorý pre Boreckého kúpil v tom roku 1921 zbierku, teda tú orientálnu knižnicu z Istanbulu.
A jeho pôsobenie v knižnici obnášalo ešte aj spracovanie alebo skatalogizovanie rukopisov Bašagičovej zbierky, ktoré sa realizovalo v roku 1925. V tom čase už nepôsobil priamo v Bratislave Ripka, ale bol v Prahe, pripravoval sa na habilitácie, čiže zbierka alebo jednotlivé rukopisy museli byť odvážané do Prahy, kde ich on katalogizoval a spracoval. Jan Ripka je aj autorom prvej správy o rukopisoch Bašagičovej knižnice, ktorá vyšla tlačou v roku 1925, čiže krátko alebo hneď po zakúpení a privezení do Bratislavy. Vyšla v časopise Prúdy. Tam teda oboznamuje verejnosť s tou cestou kníh zo Sarajeva do Bratislavy, ale aj píše o obsahu zbierky, čiže analyzuje samotnú zbierku. Je zaujímavé, že v tomto článku pán Bašagič nemohol byť spomenutý celým menom, ale len skrátene ako Dr. B. Súvisí to tými utajovanými okolnostiami celého nákupu Bašagičovej knižnice. To bolo stručne k nákupu Bašagičovej knižnice v roku 1924, ktorej sté výročie sme si koncom minulého roku pripomenuli. Teraz odovzdám slovo pani vedúcej. Píšeme tu síce, že unikátna knižnica. Treba si uvedomiť, že Bašagičová knižnica bola v podstate malá rodinná knižnica v Sarajeve a v čase, keď teda táto knižnica vznikala, a to bolo pomerne dlhý čas, približne 100 rokov, keď aj Bašagičovi rodičia, strýkovia a tak ďalej začali zbierať a vlastne pozostalosťou sa dostali do jednej knižnice ich knihy. A vlastne aj to si treba, prepáčte, uvedomiť, že od roku 1463 vlastne Bosna pripadla ako k tureckej ríši, ako bosniansky Sandžak, a Hercegovina od roku 1482 v podstate Nevesin je teda rodné mesto Bašagiča, leží v Hercegovine. A vlastne týmto vstúpila na to územie, teda ďalšie náboženstvo. A ešte v 16. storočí ten obraz rôznych náboženstiev, akože islám, pravoslávni, kresťania, vstúpili aj Židia, ktorí zo Španielska sa presťahovali. Takže v podstate Sarajevo bolo takým mestom 4 náboženstiev. Veľmi pekne popisuje túto komunitu Ivo Andrič v krátkej próze List 1920, a v podstate tam už uvádza aj akési dôvody rozpadu a odchodu mnohých Bosniakov pre vzniknutú politickú situáciu, keď Srbi v podstate konkrétne v prípade islámu v podstate prenasledovali to, zatvárali islamské školy, zatvárali islamské súdnictvo, všetky tie inštitúcie, ktoré teda niekoľko storočí tam existovali, ako si samozrejme.
A bolo to aj obdobie, v ktorom aj samotného Bašagiča prenasledovali, zakázali mu účinkovať na univerzite v Záhrebe. Proste za jeho predchádzajúce politické vystúpenie v rámci bosenského parlamentu bol akosi persona non grata. A tieto okolnosti tiež ako si prispeli k tomu, že Bašagič, keď videl, že ako sa rušia školy, ako sa rušia proste tie inštitúcie, ktoré sa dlhé stáročia budovali, že nie je bezpečí ani jeho rodinná knižnica a mal takú myšlienku, že dostať tú knižnicu do bezpečia. A to bezpečie našiel práve v Bratislave, napriek teda, ako to už bolo spomenuté, boli viacerí záujemcovia, ktorí by boli bývali veľmi radi si to kúpili. V podstate jeho rukopisy a tlače sú dodnes mimoriadne zaujímavé. Pokiaľ ide o rukopisy, tak absolútnu väčšinu tvoria arabské rukopisy a pokiaľ ide o obsah týchto rukopisov, tak vo veľkej časti tvoria práve, majú náboženský obsah, nejakým spôsobom tvoria komentáre ku Koránu, rôzne výchovné, alebo proste sú to akési predpisy, ako sa má správny muslim správať a tak ďalej. Tureckých rukopisov je menej, ale sú mimoriadne zaujímavé a v týchto rukopisoch už je dosť aj prírodovedných textov, aj v rôznych iných súvislostiach sa vyskytujú tam aj veľmi zaujímavé historické texty, ktoré teda by mohli naši historici aj využívať. Perských rukopisov je najmenej, ale pre nich je typické, že práve v tejto skupine je najviac krásnej literatúry, hlavne poézie. Takže to je také typické, teda to zloženie tých rukopisov. Treba povedať, že vo všetkých jazykoch, ktoré sú tu spomenuté, sa používali arabské písmená, ktoré samozrejme, kto to ovláda, vie, že tam nie sú uvedené samohlásky, čiže kto to číta, musí vedieť, že v akom jazyku má doplniť príslušné samohlásky. Ale rozdiely v tých rukopisoch, vo forme tých písem, nie sú jazykové, ale sú, by som povedala, chronologické, že teda staršie majú celkom iný tvar ako mladšie rukopisy. Pokiaľ ide o tlače, ktoré sa často ako si opomínajú, ale sú takisto veľmi zaujímavé, totižto v arabských islamských krajinách sa nemohlo tlačiť až do začiatku 18. storočia. V arabčine sa už tlačilo v 16. storočí v Taliansku, ale nie v islamských krajinách. Takže práve jedno z tých tlačí, ktoré tu máme, z 1727, je z prvého roku existencie tlačiarne v Istanbule, čiže vlastne to, čo je pre európsku kultúru inkunábula z 15. storočia, pre islamské krajiny, táto kniha z 1729 je ich inkunábula, hoci z oveľa mladšieho obdobia. Tu si treba uvedomiť aj to, že v islamských krajinách bola mimoriadne vysoká kultúra kaligrafie, krasopisu. Neskôršie potom sa k tomu ešte vrátim, ale v každom prípade tie rukopisy veľmi často vznikali tak,
že nejaký bohatší zberateľ pozval k sebe niekoľkých pisárov a zohnal nejaký rukopis, ktorý títo pisári vo viacerých exemplároch prepisovali. A potom ten majiteľ vlastne tie hotové exempláre vymienial s ďalšími zberateľmi, takže tie ich knižnice vlastne takýmto spôsobom sa obohacovali, že nešlo tu o púpu, alebo len snad zriedkavo, ale skôr išlo o to, že medzi sebou si menili tie rukopisy. Pokiaľ ide o tlače, tak tam už tých arabských je oveľa menej. Ešte prevažujú turecké a je veľmi málo perských. V podstate v samotnom Sarajeve začali tlačiť len v polovici 19. storočia, teda skutočne veľmi neskoro. Hoci v Bosne začiatkom 16. storočia existovala jedna malá tlačiareň, kde vytlačili asi 3 tituly pravoslávnej komunite, ale vlastne prvú tlačiareň v Sarajeve založili až v 19. storočí. Takže vlastne aj tie tlače, ktoré vyzerajú ako vyzerajú. Veľmi často sa snažili aj v tlači napodobňovať výzdobné motívy a kaligrafiu rukopisov, aby ľudia vôbec prijali tú tlač a boli ochotní teda vymeniť rukopis za tlač. Tuto je mapa vzniku rukopisov a tlačí Bašagičovej knižnice. Takže ako vidíte, je to obrovské pásmo, teda geograficky, od Indie teda po Balkán. Pokiaľ ide ale o Indiu, samozrejme aj tam hovoríme o islamských komunitách, tak tam vznikali predovšetkým tlače. Máme celú sériu teda tlačí, ktoré vznikli tam a môžem povedať, že pred pár rokmi mi bol u nás nejaký vysoký úradník UNESCO, o ktorom sme vedeli, že pochádza z Indie a pre ktorého sme pripravili tie tlače, ktoré teda práve v tejto knižnici máme. No a on bol k slzám dojatý, že ich vytlačili zrovna v tom meste, kde on študoval na univerzite. Takže je to veľmi, veľmi zaujímavé a teda práve preto, že sa to dotýka obrovského geografického územia, či už pôvodom autorov, či už témou, alebo vyhotovením, tak je veľmi veľa záujemcov, ktorí teda chcú vidieť túto knižnicu, či už u nás, alebo v zahraničí. Najstarší rukopis pochádza z 12. storočia. Je to rukopis, ktorý je v dokonalom stave, na perfektnom papieri, čo treba teda poznamenať, že ten orientálny papier bol špeciálne preparovaný, že keď už to vyťahli zo sita a osušili, tak hladkými polodrahokamami hladili do takej kvality, aby ten tuš sa nerozpíjal, aby teda sa udržal perfektne na papieri. Takže aj toto je takým dôkazom toho, že teda vieme, že papier sa k nám dostal z Orientu, ale oni teda skutočne vypracovali ten papier až k dokonalosti. Pokiaľ ide o obsah tohoto rukopisu, tak je to tzv. Adabová literatúra, čiže je to hrubý rukopis, ktorý obsahuje návody, ako treba žiť humánne, elegantne, hlavne príslušníci vyšších vrstiev proste potrebovali ovládať presne spôsoby, ako sa majú správať, v akých situáciách. A
neskôršie už do týchto textov umiestnili aj krátke nejaké veselé príhody alebo poéziu, ale vlastne niekde tam v pozadí vždy bol ten výchovný cieľ, že teda kto to prečíta, kto to pozná, tak bude jemný a humánny človek. No tu máme rukopis, ktorý teda odborníci považujú za náš najvzácnejší. Napriek tomu, že v podstate je to neskorší odpis. Al-Farabi bol veľmi zaujímavý vedec, dá sa povedať. V podstate pôvodne sa narodil v osmanskom tureckom území, ale študoval v Bagdade a vlastne bol akýmsi nositeľom tej arabskej kultúry a mimoriadne sa zaujímal o antickú grécku literatúru, takže ho aj nazývali druhý učiteľ, lebo komentoval Aristotelové texty a vďaka aj jemu vlastne v Európe, keď sa zakladali prvé univerzity v 12. 13. storočí, tak antickú literatúru preberali z odpisov práve podobných vedcov, ako bol Al-Farabi, konkrétne teda aj od neho. Inak Al-Farabi bol lekár, matematik, napísal stať o spravovaní štátu, bol hudobný skladateľ, zaoberal sa teóriou hudby. A u nás v tomto rukopise máme 12 jeho statí, väčšinou o logike, a z týchto 12 8 sa nachádza len v tomto rukopise, takže hovorím, pokiaľ prídu študovať, dnes už je toho menej, lebo už to máme na webe, ale pokiaľ to nebolo, tak chodili práve kvôli tomuto rukopisu. To bolo najväčším cieľom bádateľov, aby tento rukopis mohli preštudovať. No tu máme asi jeden z našich najkrajších rukopisov. Je to modlitebná knižka, ktorú podľa Bašagiča veľmi vo veľkom teda používali na Balkáne. Bašagič sám koncom 19. začiatkom 20. storočia sa snažil skutočne ešte chodiť po vidieku, snažil sa pozbierať, čo sa ešte dalo, hlavne z tej rukopisnej kultúry, ale my máme teda 2 exempláre tejto modlitebnej knižky, kde teda väčšinou sú vidieť 2 obrazy a je to Haram v Medine a Kába v Mekke. A vlastne na týchto obrázkoch je vidieť aj to, ako v tých ilustráciách sa snažili vyvolať maximálne dojem honosného prejavu. Skutočne to sú zlaté plátky, ktorými sú tie obrazy doplnené. Používali len 7 farieb, takže niekoľkokrát sme skontrolovali, že či je ich ozaj 7, bolo 7. Ale ešte tu vedľa vidieť na tom malom obrázku začiatok vlastne tých modlitieb. A to bolo typické pre islamskú literatúru, že väčšinou texty začínali takým ozdobným prvkom, evokujúci vzdialene možno portál ako vstup do obsahu knihy. Hovorili tomu umván a vo viacerých, však ešte uvidíme, vo viacerých rukopisoch teda takéto krásne zdobené vstupné brány nájdeme.
iní orientalisti píšu aj o tom, že teda táto modlitebná knižka bola veľmi populárna aj v Severnej Afrike, takže sa stalo, že istý náš pán premiér niesol kópiu tejto modlitebnej knižky do Severnej Afriky ako dar. Tuto sú dve unikáty. Je samozrejme zaujímavé, že tie najvzácnejšie rukopisy sú najmenej možno vyzdobené. Takže v prípade týchto unikátov, ktoré teda nikde inde sa nezachovali, tak na jednej strane je rukopis Alakhizáriho, je to tiež Bosniak a vôbec máme medzi týmito rukopismi veľmi veľa autorov Bosniakov, ktorí boli v veľmi úzkej spojení s tureckou portou a vlastne pôsobili aj tam, aj doma, písali aj arabsky, aj turecky. Tuto Alakhizári píše o tom, prečo je dôležité navštevovať hroby rodinných príslušníkov. A v druhom rukopise, ktorý je teda anonymný, ale pochádza zo 16. storočia, zasa píše o tom, že teda autor, ktorý bol v Mekke, vypočul tam rôzne mystické príbehy, zaujímavosti a tie zaujímavosti, ktoré teda tam vypočul, tie zázraky, popísal v tomto rukopise. Takýchto unikátov, vtedy, keď vznikol katalóg našich rukopisov, teda tlačený katalóg, vydaný v 1970 roku, tak takých unikátov bolo približne 100. Dnes už nie je ich 100, lebo medzi tým už sa našli v rôznych knižniciach aj ďalšie exempláre, ale tieto ešte stále sú unikáty, teda nikde inde zatiaľ sa nenašli. No a tuto je veľmi zaujímavá vec, je to diplom profesora kaligrafie, ktorý uvádza, že jeho žiak tak dokonale ovláda umenie kaligrafie, že rukopisy, teda knihy, ktoré prepíše, smie na konci podpísať vlastným menom, že teda prepísal XY. Môžem vám povedať, že v našich rukopisoch je to skutočne veľká vzácnosť, ak meno toho písara je tam uvedené. Podľa toho teda predpokladáme, že k tomu, aby to mohli uviesť, museli mať nejaký atest, nejaký súhlas, nejaké povolenie, že teda môžu to tam napísať. Je to veľmi krásny kus, zas bohato zdobené zlatom a na tomto rukopise môžem ukázať aj to, že ako vidíte, v texte sú malé, drobné zlaté ružičky. V arabských textoch už od 6. storočia na rozdelenie myšlienok alebo vied použili takéto ružičky. Je to niečo podobné ako v európskych rukopisoch stredoveku, ako rubriky, ktoré teda mohli mať rôzny tvar, ručičku, pollist a tak ďalej. A v arabských textoch teda kvôli tomu, že teda samozrejme tá plocha na pripísanie bola limitovaná, tak používali takéto ružičky, aby naznačili, že kde je koniec sveta a kde začína koniec svety a kde začína ďalšia. Je to veľmi pekný kus a sme radi, že to máme. Vybrala som si niekoľko ozaj staré a vzácne kusy. V tomto prípade teda je to autograf Achteriho, jeho arabsko-turecký slovník. Samozrejme, ak hovorím turecky, tak chápeme osmanský. Preto, lebo vlastne turecký jazyk bol reformovaný až začiatkom 20. storočia a
tomu reformovanému jazyku hovoríme turecky. Toto staršie hovoríme osmansky, ale vzhľadom na to, že mnohí, ktorí teda spracovávali náš súbor, písali, že turecké, tak len za to hovorím, že vieme, že to sú osmanské, ale ľudovo teda sa nazývajú turecké. Takže tento Achteri, je to autograf, teda vlastnoručne ním napísaný slovník. Napísal veľký, tento je veľký slovník, napísal aj malý slovník a veľmi ma prekvapilo, keď pred vyše 10 rokmi som bola v Bosne, že ešte aj dnes to vydávajú. No možno vydávajú to ako takú muzejný exemplár, alebo proste niečo také, ale v každom prípade veľmi, veľmi dlho slúžil tento slovník ako na využitie, teda zrejme no, tuto máme Ahmediho Iskendernáme, teda knihu o Alexandrovi Veľkom. V islamských krajinách, a to ešte sa k tomu vrátim aj ďalej, Alexander Veľký bol uctievaný tak mimoriadne, takmer ako posol božstva Allahovho, napriek tomu, že teda žil oveľa skôr, ako vlastne islám vznikol. V tejto knihe je popísaný jeho život, dobrodružstva. Veľmi zaujímavé sú pasáže, že na tých jeho cestách sprevádzali vedci, ktorými viedol dišputy, a sú tu popísané aj tie dišputy, ale čo je z historického hľadiska veľmi zaujímavé, tak ten Ahmedi, toto je približne o 100 rokov mladší prepis pôvodného textu, ktorý vznikol v 1390 roku. A autor tam popisuje prvú bitku na Kosovom poli v 1389 roku. To znamená, ako očitý svedok. Vlastne určite ste počuli ten pojem bitka na Kosovom poli. Tých bitiek bolo 6 až po druhú svetovú vojnu. Takže bolo to územie, taká rovina, kde zrejme sa dobre bojovalo, aby som to tak povedala. A vlastne je to začiatok toho tureckého vnikania do Európy. Samozrejme, až o 100 rokov neskôr sa obsadili Bosnu a ešte potom až prišli do strednej Európy, až po bitke pri Moháči vlastne obsadili tú strednú Európu. Ale je to veľmi zaujímavé, že teda je to dobové svedectvo o ich prvej bitke, o snažení teda obsadiť Bosnu. No, tuto máme snáď najkrajšie ilustrovanú knihu. Je to kniha osmančine, teda turecká, Ibrahima Hakkího Marifetnáme, ktorý obsahuje také encyklopedické state, ale veľmi zaujímavo začiatok a koniec obsahuje také náboženské pojmy a tak ďalej. Potom po úvodnej časti sú kapitoly z prírodných vied. Sú tam astronómie, rôzne vyobrazenia, aj výpočty veľmi zaujímavé a potom aj z geografie. Je tam kapitola aj z medicíny, ale tá teda nie je ilustrovaná. V každom prípade autor žil tiež 100 rokov skôr, než vznikol tento rukopisný exemplár, a napísal vyše 30 kníh, je veľmi uznávaný a
znalci teda tvrdia, že tento náš exemplár je ďaleko najkrajší zo všetkých zachovaných exemplárov. No a tuto už sme pri perskej poézii. Tuto je Chamsa, ktorý obsahuje 5 eposov, z ktorých 3 sú také akože milostné eposy a 2 eposy tiež sa venujú Alexandrovi Veľkému. Je to tiež 15. storočie, čiže veľmi stará vec. No a tu máme perskú poéziu ďalej. Inak máme aj ďalších autorov, ale samozrejme z tých vyše 1000 titulov človek si musí vybrať, keď teda hovorí, ale keď prídete najbližšie, zase vyberiem druhých. Takže tu máme diván od Hafiza Širáziho. Hafiz bol v podstate prvým perským básnikom, ktorého začali prekladať v Európe. V 1775. istý William Jones v Anglicku, ale vlastne také väčšie uznanie alebo také veľké uznanie tento básnik získal v Európe až po preklade, keď teda Goethe vydal svoj západovýchodný diván v 1819 roku. Takže toto, ako ten Hafiz sa dostal do Európy, a môžem vás potešiť, že v 2015 roku Hafiz sa dostal aj na Slovensku, v slovenskom preklade. Samozrejme, české preklady existujú a mohla by sa, ale toto je pre nás dôležité. Takže konečne máme teda aj v slovenčine preklad Hafiza. A hneď vedľa sú rubáji Umara Chajjáma. Chajjáma jeho súčasníci považovali skôr za vedca, matematika, astronóma a tak ďalej. A to, že stružlikal nejaké štvorveršia, on sám to nebral ako nejakú dôležitú činnosť a tie štvorveršia začali zbierať jeho priatelia známi až po jeho smrti. A v našom rukopise je 372 štvorverší. Taký veľký počet štvorverší v Európe sa nenachádza v žiadnej inej knižnici. V Paríži majú 2 zošity, ale ani v jednom nie je taký veľký počet. Samozrejme, podľa Iráncov už dnes evidujú vyše 2000 štvorverší, ktorí mu pripisujú. Ale nikto na svete nevie povedať, že z tých štvorverší skutočne, ktorý písal on a ktorí jeho nasledovníci. Aby som uviedla príklad, tak Chajjáma v polovici 19. storočia preložil istý Angličan Fitzgerald a on vlastne tam vytvoril aj taký mýtus okolo Chajjáma, ale u nás v medzivojnovom období do slovenčiny prekladal Emil Boleslav Lukáč a potom neskôršie Pavol Horov. A tieto básne Horovové samozrejme vychádzali zo surového prekladu orientalistu, ktorý teda znalca perského jazyka. Okrem toho použil ako pomôcky bulharský, poľský preklad. Ale čo bolo zaujímavé, že keď zomrel, tak v jeho pozostalosti našli viaceré štvorveršia, ku ktorým nenašli pôvodný podklad, lebo jednoducho aj on začal písať v duchu Chajjámovom. Čiže Chajjám je tak veľmi sugestívny, že kto sa s ním zaoberá, tak toho opantá a snaží sa ako si to
používať. No. Tuto je Murad Náme, tiež básnika z Mostaru, ktorý bol na dvore Muradovom a preložil perského básnika Binaiho Suhannáme a doplnil to nejakými životopisnými údajmi sultána. Kvôli tomu ukazujem, že zase je to unikát, jedine u nás sa zachovalo. Tuto máme veľmi zaujímavý dokument o tom, ako hlboko vnikla tá islamská kultúra do prejavov literárnych a Bosne. To Mecmuaj Ilahijat, sú to pobožné piesne, ten názov im dal Bašagič. To sú básne napísané v srbo-chorvátskom jazyku arabským písmom. Takže to bolo veľmi zaujímavé, keď sme boli v Paríži, mali výstavu a veľvyslanci čítali, všetko bez problémov prečítali, ale tomuto nerozumeli. Nerozumeli, lebo nevedeli, že aké samohlásky by mali do toho textu vložiť k tomu, aby teda to dalo zmysel. Takže je to veľmi zaujímavý príklad spojenia tých dvoch kultúr a vedľa z ďalšieho Bosniaka Dobitie Čehrínu. Čehrín je hradisko na Ukrajine a v tejto knihe sa popisuje postup tureckých vojsk z Turecka cez územie Slovenska až na Ukrajinu a späť. Popisuje to okrem iného napríklad aj obsadenie nových zámkov a rôzne takéto správy. A veľmi ma mrzí, že teda vlastne nikto to, aspoň tie pasáže, ktoré sa týkajú Slovenska, že sa nenašiel nikto, kto by to preložil. Takže toto propagujem veľmi silne. Keď je tu niekto, kto by to mohol preložiť, tak má to k dispozícii. No a tuto už ukazujem vám tú inkunábulu islámskú z 1729. Vytlačil to Ibrahim Müteferrika, ktorého janičári uniesli ako dieťa zo strednej Európy. Bol mimoriadne vzdelaný, ovládal niekoľko jazykov, takže ho využívali ako prekladateľa, tlmočníka, ale bol aj veľmi, veľmi šikovný a teda založil prvú tlačiareň, kde teda má aj niekoľko takýchto map, ktoré sú predmetom dlhodobého skúmania a je to teda veľmi vzácna vec, hoci je to len v úvodzovkách tlač. No a tuto vám ešte ukážem jednu veľmi peknú tlač. Je to kniha Kráľov od Firdausiho, tiež perský básnik, ktorý vyšiel v Bombaji v polovici 19. storočia. Ako vidíte, ešte tie drobné výzdoby, unván a tak ďalej sa snažia napodobniť vlastne formu rukopisných kníh, aby ľudia to skôr prijímali, ale obsahuje aj veľmi veľa pekných ilustrácií z tých bojov, o ktorých je tam reč. Je zaujímavé, že teda Firdausi, ktorý na dvore sultána Mahmuda v Gazne pôsobil a teda panovník ho poveril, že teda keď napíše veľký epos o ich kráľovstve, tak za každý riadok dostane 1 zlaté. No lenže keď to napísal po dlhých rokoch, tak dostal len striebro za každý riadok a toto je ich 62 000. Takže veľmi sa urazil, odišiel domov do Tusu, to je dnes v Pakistáne,
a písal veľmi tvrdé pamflety na toho proste panovníka, ktorý nevie dodržať slovo. Až tak ostré, že nakoniec panovník povedal: preboha, zaplaťte mu, lebo ešte nás toto bude roznášať po celej Ázii. Nož len, že keď v Tuse cez jednu bránu prichádzala karavána teda s honorárom, tak cez druhú bránu páve vynášali teda básnika, takže žiadnej satisfakcie sa nedožil. Takže opakujem, máme stovky a stovky titulov, takže to je len veľmi malá ukážka, čo som tu mala. Tuto je taká literatúra, ktorá teda je o tomto fonde. Prvý katalóg rukopisov napísal ešte Bašagič, potom vydali katalóg rukopisov traja praskí profesori a katalóg rukopisov napísal náš bývalý kolega. Okrem toho teda máme aj katalóg v elektronickej podobe. Tuto je pohľad na knižnicu v Sarajeve, ktorá teda bola v 90. roku rozbombardovala. V UNESCO zrovna v tom čase bol nejakým tajomníkom istý pán Kujundžič z Bosny, ktorý teda začal mapovať knižnice, ktoré sa z Bosny niekam dostali. Tak prišiel aj na nás. Tak nakoniec teda v 97. nás zapísali do toho programu Pamäť sveta. A ešte treba ukázať, že teda mimoriadne veľa návštevníkov chodí k nám práve kvôli Bašagičovej knižnici. Sú to napríklad diplomati, rôzne civilné osobnosti alebo kolektívy, štátne návštevy, prezidenti, Ban Ki-moon, generálny tajomník OSN, ktorý teda sa dobre cítil u nás, môžem povedať. Tu sú zase ďalšie osobnosti. Tam som mala ešte mapku, že kde všade boli výstavy a vo svete a teda stále sme pozývaní do ďalších a ďalších destinácií. Takže ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne pani doktorke Mesarošovej a jej kolegyniam, pani Sibilovej a pani Vrtochovej za mimoriadne kvalitne pripravené prednášky. Samozrejme, ak by vás ešte nejaké otázky napadli, tak je na to priestor. Ja by som ešte možno doplnila niekoľko takých zaujímavostí, lebo vždy sú také tie atraktívne informácie z pozadia zaujímavé. Tak možno by som počiarkla tú skutočnosť, že vlastne ten dánsky zberateľ ponúkal za kúpenie tej jednej knihy Omara iba za jednu oveľa väčší obnos peňazí, ako sme my zaplatili za celú zbierku. Áno, čiže vlastne sme vďačení aj tejto snahe. Totiž treba dodať, že ten Christensen bol v Európe prvý človek, ktorý chcel zostaviť korpus Hayamových štvorverší. Niečo ako Mozartové köchlové čísla, proste očíslovať a zostaviť. Takže preto to malo veľký akosi význam. Že... A ak sa nemýlim, tak myslím, že jedna z tých pravdepodobných trás prepravy tej Bašagičovej zbierky bolo cez Čierne more, hore po Dunaji do Viedne a odtiaľ z Viedne do Bratislavy. Asi. A pracovníci knižnice to prevzali vo Viedni, áno. Takže je možné, že Bašagič nepredal tú svoju knižnicu s týmto vzácnym rukopisom, ktorý dánsky vedec chcel kúpiť za taký veľký obnos práve jemu a lacnejšie. Toto naše Akože sa to zdá veľa, alebo málo, alebo... No nie, že on vlastne ten Christensen ponúkal za jednu... Iba za jedno viac, áno. Viac.
Ako univerzitná knižnica. Áno, lenže tam boli dve veci. Ad jedna, chcel to dostať do bezpečia a jeho druhá podmienka bola, aby to bolo v slovanskej krajine. Takže chudák Kristensen mal pech, že bol z Dánska. A na druhej strane, áno, keďže to bola vzácna zbierka, tak nechcela by sa roztratila. Ďalšia podmienka bola, aby zostala v celku. A asi zrejme mal ten Bašagič nejaký šiestý zmysel, pretože on si vyberal spomedzi dvoch knižníc. Čiže on si vyberal, či to predá Národnej knižnice v Sarajeve, alebo našej knižnici, ktorá v tom čase vlastne plnila rolu Národnej knižnice. Takže on si vlastne medzi dvoma národnými knižnicami vyberal a keďže mal dobré kontakty s tými vzdelancami a intelektuálmi vlastne z toho územia strednej Európy, tak vlastne vedelo o univerzitnej knižnici v Bratislave. Čiže vybral si správne, lebo sám nemohol tušiť, že v roku 92 bude tá knižnica v Sarajeve kompletne zbombardovaná a vlastne až teraz so spätnou vlastne platnosťou vlastne aj samotní knihovníci a predstavitelia Bosny a Hercegoviny vlastne oceňujú, že vlastne nakoniec tá zbierka bola vyvezená, aj keď samozrejme je to súčasť ich kultúrneho dedičstva, tak sú veľmi vďační našej knižnici, že sa veľmi príkladne staráme o tú zbierku a spomeniem, že sme vlastne v roku 2024 v septembri dostali možnosť vlastne prvýkrát túto Bašagičovú zbierku prezentovať v Sarajeve, čiže v tom rodnom meste, odkiaľ vlastne bola vyvezená. A toto bolo vďaka spolupráci Veľvyslanectva Slovenskej republiky v Sarajeve, ktorí pomohli zorganizovať aj s miestnymi organizáciami, teda kultúrnymi, ale aj občianskym združením, ktoré sa venuje odkazu Bašagiča v Bosne a Hercegovine, že sa vlastne vytvoril priestor na takúto unikátnu výstavu, ktorú sme mohli nainštalovať v prekrásnom priestore knižnice mesta Sarajeva práve v tej orientálnej časti Baščaširia, čiže dýchalo to takou orientálnou atmosférou, takže jedna z tých pobočiek Múzea Sarajeva je práve v tejto historickej zóne. A preto som toľko vďačnosti vyjadrila pánovi docentovi Galambošovi v úvode, pretože nebyť jeho niekoľkoročnej práce, na ktorej intenzívne pracoval, aby sme mali čo najviac exemplárov tej Bašagičovej zbierky, takže myslím, že viac ako 40 exemplárov týchto verných napodobenín faksimile sme mohli vystaviť práve v tom Sarajeve. Na otvorení výstavy sa zúčastnili najvýznamnejšie osobnosti z Bosny a Hercegoviny. Prišiel osobne federálny premiér Bosny a Hercegoviny, čo bola veľká vec, pretože predseda vlády federálny. Boli tam potom z kantonu vysokí predstavitelia, ministri kultúry, vzdelávania, aj kantonský, teda premiér toho kantonu Sarajevo. Bolo dohodnuté na najvyšších úrovniach, že 20,000 študentov zo Sarajeva, z jeho okolia si prišli pozrieť túto výstavu, takže tam boli skupinové návštevy, 20,000 študentov, takže ten odkaz Bašagiča aj významu tej zbierky tam doteraz intenzívne žije. A samozrejme tešíme sa, že tam vznikla pôda na ďalšiu spoluprácu, čiže sme aj s pani doktorkou Mesarošovou mali možnosť byť osobne na otvorení výstavy. Rokovali sme s predstaviteľmi aj toho múzea mesta Sarajevo o ďalšej spolupráci aj s predstaviteľmi organizácie Preporod. Majú sa premenovať, ale vtedy sa volali Preporod, čiže to je to občianske združenie, ktoré sa venuje Bašagičovej osobnosti. A napríklad som aj Múzeu mesta Sarajevo ponúkla možnosť pozvať pána docenta Galamboša, aby možno mohol mať aj prezentáciu, ako sa vlastne takéto vzácne rukopisy faksimile vyrábajú, alebo nejaký workshop pre mladých študentov. Takže vznikli tam mnohé námety na ďalšiu spoluprácu v budúcnosti. Takže verím, že to nebolo posledný krát, kedy sme mali takúto intenzívnu spoluprácu. A okrem pán Ki-moona, ktorý navštívil našu knižnicu, vtedajší generálny tajomník OSN, čo bola mimoriadne významná návšteva, prišiel z prievode vtedajšieho ministra zahraničných vecí pána Lajčiaka, tak sme mali celú ďalšiu radu ďalších významných hostí. Naposledy navštívil našu knižnicu za účelom pozrieť si originály tejto zbierky minister kultúry a vzdelávania Spojených arabských emirátov. Takže prišiel v lete, v júli v sprievode z Ministerstva kultúry a z Ministerstva zahraničných vecí.
A máme pozvanie v máji tohto roku, ak to vyjde, do Paríža, do centrály UNESCO, kde by sme mali opäť vystavovať Bašagičovú zbierku, takže bol požiadaný zo strany reprezentácie alebo delegácie UNESCO v Paríži žiadosť o grant, aby sme teda to mohli realizovať. Čiže tých pozvánok je veľmi veľa, ako naznačila pani Mesarošová. Boli sme 2-krát v Španielsku, v Madride a v Seville, aj v Granade sme vystavovali. Takže hlavne je záujem o spoluprácu z tých krajín, kde tie kultúry nechali nejakú stopu, čiže či už je to Španielsko, tam bol veľmi významný vplyv arabskej kultúry. Potom samozrejme sú intenzívne vzťahy s Tureckom. Vyšla známka s motivom Marifetname, to je kniha vied, tá encyklopédia, ktorú ja osobne považujem asi za najkrajšie ilustrovaná. Sú tam rukou písané astronomické tabulky. Teraz už všetci projektujú AutoCAD na počítači, ale keď uvidíte tú presnosť tých nákresov astronomických telies, tak je to nepredstaviteľné, že to niekto dokázal vlastne pred toľkými storočiami. A je to naozaj umenie aj v podaní majstrovstva pána docenta Galamboša, že dokáže zreprodukovať tieto ilustrácie. Pretože keď sa raz pomýli, keď už robí tú napodobeninu knihy, tak musí začať od začiatku. Takže tá precízna práca musí byť veľmi, veľmi náročná. Nevieme si to ani predstaviť, takže o to viac si to vážime, že nám pomohol niekoľko desiatok týchto napodobenín, ktoré vyzerajú úplne ako originál. Samozrejme, nie je to realizovaná celá kniha, všetky strany, ale tá najvýpravnejšia dvojstrana. A tá kniha vyzerá priestorovo ako 3D, čiže má väzbu, koženú, aj tá vonkajšia úprava je ako čo najvernejšia a pre tieto účely výstavy je to úplne ideálne, pretože samozrejme tie knihy sú vo vitrinách pod sklom, takže tie dvojstrany keď sú reprezentatívne, tak dajú veľmi silný zážitok tomu návštevníkovi výstavy. Ešte ma v priebehu tých prednášok napadali rôzne ešte súvislosti. Neviem, ak ste si ešte niečo spomenuli, čo by možno zaujímalo publikum. Tak celá delegácia z iránskeho parlamentu, myslím, bola celá delegácia z Iránu. Takže aj tá Perzia, táto oblasť, veľmi si to cenia, lebo tiež je to ich kultúrne dedičstvo, o ktoré sa vlastne staráme. A vďaka tomu máme takéto významné návštevy, ktoré nám závidia v knižniciach na celom svete. My sme kolektívnym členom Medzinárodnej federácie IFLA, to je Medzinárodná federácia knižných asociácií a inštitúcií. Ja som sa dokonca dostala pre toto volebné obdobie do celosvetového výboru a zvyknem informovať kolegov na celom svete, že sú takéto vzácne návštevy, pretože je to dobré znamenie, ak príde či už prezident, kráľovská rodina alebo nejaký naozaj vysoký predstavitelia na návštevu do knižnice ako do inštitúcie, tak to iba dokazuje aj význam našich inštitúcií pre spoločnosť. A musím povedať, že takúto hustotu a význam návštev nikde na inde na svete som nezaznamenala za posledné roky, takže sme konkurencieschopní aspoň v tom, že nás teda považujú za dôležité navštíviť, významné návštevy a robia nám dobré meno, že naozaj nám posilňujú tú pozíciu, aby nás považovali aj vo vlastnej krajine za významný kultúrny a intelektuálny stánok a že môžeme poskytovať zasa my ďalej služby ďalším generáciám a akademickej obci a širokej verejnosti.